Potešujúca správa prišla v týchto dňoch z ústredia Slovenského atletického zväzu. Žiarský mestský polmaratón sa v tomto roku uskutoční ako majstrovstvá Slovenska v polmaratóne. Rozhodnutie padlo v piatok 25. januára. Žiarské podujatie porazilo v kandidátskom súboji významný rajský polmaratón. Úspech Žiarských organizátorov je o to cenejší, že náš polmaratón je mladým podujatím. 25. mája tohto roku sa uskutoční ešte len jeho štvrtý ročník.